Zdravíčko všetci, tu je Zunsuj a po dlhej dobe sa nachádzame zase v hre. Ste si písali, že vás to neskutočne bavilo a chceli by ste ďalšie pokračovanie. Máte ho tu, lenže z nejakého dôvodu, ako môžete vidieť, som v inom biome, pretože môj svet nejako zmizol. A neviem prečo, takže som si povedala, že začnem druhý part, ale bude tu menšia challenge a ako môžete vidieť, takže mám hardcore mod, áno. A myslím si, že sa môžeme do toho vrhnúť. Tak najprv si tu naťažíme nejaké drevo. Budeme ho potrebovať. No a aby sme prežili nejak prvú noc, tak budeme musieť nájsť nejaké ovce. Aby sme to nejako prežili, alebo nejakú dedinku. Dobre, to je prasiatko. Ideme napríklad tuto. Tu je kravička, aj kravička. Ideme tuto do lesného biomu. Dúfam, že tam bude ovečka. Nemám rada moc džungľový biom, je to také, že nič tam nenájdeš. Je tam málo vecí. Počkaj, to je ovečka. Už si ju nevšimla. A dve dokonca. Ešte zaseknuté v strome, tak vám treba. Dobre, máme dve vlny a ešte nejaké jedlo. Ešte jedno musíme nájsť. Jej! Vlastne bol update a dali tu nový dizajn tých mláďat, tak to je krásne. Malá pipinka, dobre. Ideme ďalej. Že som si ani nestihla urobiť nástroje a už idem. Tu máme savanu, to už v minulom už v prvom dieli sme mali savanu. Sa pozrieť, čo tu je. A ak nič, tak pôjdeme ďalej. Ale potrebujeme ešte jen ovečku. Prosím, nech tu je dedinka, nech tu je dedinka. Není. Klasika. Nič tu není. A ona by potom mala byť niekde. Je tu iba kravička, alebo ovečku chcem. Haló, ja chcem ovečku. Nič tu není, ako vždycky. Nič tu není. Na chvíľku nebudem mať, už nebudem môcť behať. Tu je. A to vyzeralo jak pyramída. Na to zmiatlo. Nič tu není. Pôjdeme na tú. Pôjdeme na ten kopec.
Už ani bežať nemôžem. Koník. Syrové meso. Vyzerá to na púšť. Dobre, vydáme sa smerom niekde. Možno tu bude pyramída. A možno v nej bude niečo dobré. A vidím dedinku. To je dobré znamenie. Doskačeme si tam. Vy to nevidíte, ale toto neviem, čo je. To čo je však? Tu je, že veľká diera. Dáme železo. A tu je, že veľká platforma. Ovečka, ale nedá. Jako? Haló? A to akoby, že zničíme, tak... Nope. Nespadol, tak to je divné. No, my sme v tejto dedinke. Tu je jedna čierna ovečka. No, zoberieme si posteľ. Už nemusíme hľadať. Čo máme tu? Kaktus! Takže nič. No, máme posteľ. A jedlo. A to sa hodí. Nie, nechcem to ešte jesť. Chcem si tu pozbierať najviac toho. Tu máme niečo. Ale neviem, kde sa tu ide. Tu? Asi. Čo tu máme? Nič. Poberiem torčky. Aby sme mali s čím svietiť. Ešte tu bola jedna. Dobre. Ťava. Sa dostaneme hore. Tu máme obilie. Zoberiem aj to. Počkajte, ja niečo upravím. Dobre, mám to. Teraz už by to vyberovanie nemalo byť. Dobre. Takže toto zničíme. Budem mať asi stak chleba. To je dobré. Čo bolo? O prdele, som nechcela položiť blok. Dobré. To je dobré. A máme tu aj spíru. Či ako sa to povie. Normálne. Neviem už. Tu máme čo? Nič. Počujete to tiež, alebo som paranoidná? Si máme posteľ. To je jak vrčanie, alebo také niečo. Chápete? Dobre. Vyspali sme sa. Nie. Ja viem, že si hladný. Ale ja teraz napíme sa. Áno, rečkovka nám strašne veľa toho dá. Stačí. Počkajte. Dáme si to do inventára, mi to zavadza. Som si ešte nevykraftila nič. Ja tu
tu niečo počujem. To je divné už. A tá ťava to nemôže byť. Ja som si nezaberal a zabudla urobiť crafting. Dobre, mám. Robím si ešte chlieb. Dobre, máme. Počujete to aj vy? To je také divné. Máme tu váčik. To zase počujem, ale neviem, čo to je. Ale to bude asi tá ťava. Ona znie tak divne. Obchodovať. Čo máš? Tak to asi ťažko. To asi ťažko. Mám tu ešte mrkvičky. A ešte tu je jeden domček. Nič. Tak na čo tu máte tie domčeky? Na bývanie asi. Ešte zoberieme zemiaky. Tak ja mám šťastie asi, lebo našla som asi druhýkrát dedinku. Ja neviem, ako to môže byť možné, ale tá prvá bola divná, pretože tam levitovala platforma z piesku. A táto je pyramída! Pyramída, mám pyramídu, konečne. A pri dedinke to je šťastie, nie? Pyramídu mať. A toto neviem, čo sú to. Ja to budú vežičky asi. No najprv idem do pyramídy. A potom by som chcela ísť toto. Taký zajac. Vidím taký. Ale pekný je huňatý. Ja si tu nechám asi posteľ. Takže vidím, že je zahrabaná a môže tam byť skeletón. A keď ma zabije za chrbtom, neviem, je to dobré? Vykopané. Haló. Tu nebude. Ale ja mám tie torčky. Si tu rozsvietime, aby sa tu nespavnovali. A môžeme ísť. Dobre. Zlaté jablko! Toto si zoberiem. Toto nie je obšívka. Nie sú tu dve, a mne sa to nezmestí do inventára. Čo vyhodíme? Kvietinky môžeme vyhodiť. To je tak super. Tu. Kosti, dobre, to sa hodí. Toto. Dobre, ale tu už nemám kde dať.
Ja to nezoberiem. Dia! Mám diamanty. To som nečakala. A posledné emeraldy a ďalšie zlaté jablko. Dobre, ja. A veľa kostí. A ja toto zoberiem. Môže sa to hodiť. Dobre, a ideme. Dobre. Máme pekný loot. A ideme ešte tuto vylútiť dedinku a železného golema, ktorý zatiaľ ide po slobode. Posteľ. A možno tam nič nebude, ale oni tam bývajú častky. No, čo vravím? No, chlieb. A ďalší vák. Yes, môžem schovať tie obšívky. Či čo to je? Môžem sa dole vyspať rovno. Teda posteľ. Nemôžem sa vyspať. Ale vyspím sa vedľa neho. Ja som pod posteľou. A ako je to možné? Ma vyhoď. Si robíš zo mňa srandu. No. Máš uhnúť. Ja je pod posteľou. Tu sú dve zelené. Máme chlieb. Toto. Dobre, to by sme mali. A teraz ešte toho golema. To som ho videla tuto. To by bol akože dobrý tento. On sa tu nedostane. Ulička medzi domami. A jak ťa mám teraz zabiť? Máme tu spíru vlastne. To ešte neskúšala. A on sa dá potom, že si ju tak dáš a nabudneš ho nekloním, ale toto mi vyhovuje. Som si nemusela ničiť tu krompač. A s mečom tiež. No už. Ďakujem. No. To robí tá ťava. To som fakt. Ešte si tu vykraftím niečo železné. Čo na to drevo deje. Taká pesnička hra. Dobre. Idem si tu vykraftiť. Takto. Dve. A vykraftím si. Takto. Asi. Ešte. No, mám krompáč, emeraldy, bucket, piesok, veľa jedla. To nepotrebujem, na čo mi to tu je. Mačička. Je krásna. Postavila. Chceme sa s ním obchodovať s chliebom. No, a to ešte XPčka. Asi všetko, nie?
Takže myslím si, že to by sme mohli skončiť toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, môžete dať like, prípadne ak budete chcieť ďalší diel, môžete napísať do komentárov. Budem rada za každý koment. A lúčim sa tu s Bridgerom.